Takže to som ja váš obľúbený kožný implantát, boli moje narodeniny. A toto robím také veľmi neočakávané video, pretože som ho chcel všetkým poďakovať za to, že sme v tom všetci spolu, za všetky vaše priania a tak ďalej. A je tu jedno auto, na ktoré som dlho čakal. Je to jedno z prvých aut na ceste tuto v LA. A toto video robím bez nejakého držáku, statívu. A robím to úplne len tak, že to bude bez strihu, v takomto svetríku. Nebudeme si tu dávať žiaden product placement. Ako veľmi dobre viete, tí z vás, ktorí chcete nejaké nové kožené veci, link je v popise, tak ako vždy. A ak mi chcete nejakým spôsobom vyznačiť lásku a tak ďalej, tak môžete dať sledovať tento kanál. Ak to nerobíte, mal som narodky, ocením to. Starneme všetci rovnakým tempom. V každom prípade, prečo som tu? Je preto to brutalitné auto, jedna z najhrúcejších noviniek na svete. Nič iné ako nový elektrický Rolls. A je to presne to, na čo sa dívate. Elektrický Rolls Spectre, prvý Rolls-Royce v histórii, komplet elektrika s takýmto brutálnym, ľahkým, modrunkým interiérom. Ja mám tuto kľúč. Auto bolo vyzdvihnuté dnes jaký deň? Pondelok, utorok, jaký je dnes deň? What day is today? Monday? Tuesday. Takže auto bolo vyzdvihnuté predvčerom, v nedelu. A poďme sa teda pozrieť, ja som prvýkrát pri tom aute, si strašne rád nechávam také tie prvé pocity na to, lebo si začnete všímať kadejaké detaily. A je síce noc a ja som toto nechcel robiť video a pre tých z vás, koho by to zaujímalo, urobíme si s tým videom aj normálne detailné video, jazda, všetko cez deň, ale máme ho tu takto pekne zaparkované v strede, je tma a to znamená, že budeme lepšie vidieť všetky tie svetelné veci na tomto aute. Takže v prvom rade kľúč, ten je klasický Rolls, ty čo poznáte Rolls, tak toto vyzerá, je ešte zabalený, pretože to je fungelnové auto a nechceme, aby sa nič urobilo na ňom a takto sa otvorí. Takto nám tu vyskočí Spirit of Ecstasy a pozrite sa aj na ten grill, jak je pekne nasvietený a tie obrysové svetla takéto, alebo denné running, ale neviem, jak to nazvať, je také úplne čiarky. Proste je to dosť podobné dropheadu, ktorý má tiež len takéto čiarky, ale je to ako keby, teda za mňa, to je môj prvý taký názor, že ako keby to bol modernejší dropheadu, čo vlastne ono to aj je modernejší dropheadu. Takže tie svetla sa mi naozaj páčia, teraz nám zhasli aj grill. Jedna z vecí, čo musím povedať, sa mi páči tá maska, ktorá nie je tak dlhá, ale je o dosť širšia a má taký svižný proste tvar. A ďalšia z vecí, ktorú som si všimol, je tuto vrch tohoto grillu, ktorý je takýto trošku väčší, vidíte, ako sa odtiaľ to rozširuje smerom sem a potom línia tej kapoty, ktorá, ako vidíte, ten grill, takto zachádza sem a máme potom, neviem, či to je lichobežníkový tvar alebo aký, ale táto hrana kapoty teraz ide a všimnite si, že takto ide a pokračuje úplne až sem, že vlastne keď sa pozriete z boku, tak vidíte, že tá kapota celý proste čas trčí von až úplne po sklo a dáva to tomu taký proste nádherný masívny efekt, aký u Rolls-Royce určite chcete. Potom tu máme späťáky, ktoré takisto majú takúto preliačinu a celkovo vlastne sa celé to auto nesie v tom duchu takého nejakého, jak by som to nazval, že to je taký nejaký taký masív proste veľký, dizajnerský. A to je samozrejme skvelé. Kolesa sú 23 palcové, séria 23, 29, 5 na 35, 23. Takže kľudne tu v obchate aj nejaké 24 bol ešte tak, 25, 26. No a zozadu tie svetlá, teda minimálne mne, dosť pripomínajú Lancia Thesis, alebo neviem, jak sa to ani vyslovuje. Sú také malé svetielka, neonové, biele, so znakom Rolls, také brúsený nejaký kus plastu, alebo čo to je na boku. A neviem, celkovo proste, keď sa na to auto dívate, tak vyzerá veľmi moderne. Na prvý pohľad by človek možno nepovedal, že to je elektrické auto, ale vyzerá skvelé. Skúste mi povedať vy, čo si o tom myslíte. Môj názor je, že to má určite veľmi veľkú vizuálnu prezenciu. Ja som jedno takéto auto doteraz iba videl na ceste a to bolo ešte možno pol roka dozadu, keď to bol taký prototyp, dá sa povedať. To bolo niekde v Sherman Oaks
A ako som už vravel na začiatku, toto je jedno z prvých aut v Los Angeles na ceste. Je to priamo z Rolls Royce Beverly Hills. A je to tu v rentále teraz. Čo sa bude diať neskôr, že toto auto pôjde na jednu show, dvere samovražedné. A pozrite sa teraz na ten interiér. Teraz som sa tak nejak zasekol, keď tak nad tým rozmýšľam, že to, čo som povedal, nebolo úplne tak, jak som to chcel povedať. V každom prípade tým, že toto auto nestriham, tak sa sem tam občas zakoktam. Tým, že som celý deň nejedol, tak mám na to aj právo. A tým, že mám narodeniny a že som zas o rok starší, tak ako starý človek, ktorého už postihuje určitá forma geriatrie a demencie, si môžem dovoliť niekedy bez prípravy povedať veci spôsobom, ktorý nemá úplne logiku a zmysel. A teraz, keď som sa takto verejne pred vami všetkými zhodil, vraťme sa späť do auta. Špecifikácia. Čierna perleť, ako som povedal, s týmito sériovými elektrokolami, neviem ani, jak sa tento typ koles volá, pasujú tomu autu dosť. A interiér je takýto, zase neviem spomenúť na to, aká to je farba, ide mi na jazyk taká šmolkovská modrá, ale nie je to šmolkovská modrá, je to skôr taká nejaká, mňa napadá, že limetková modrá, existuje vôbec niečo také, jak limetková modrá, je to taká baby blue. Auto je fungel nové a tým, že máme teraz noc, tak vidíte, ako krásne vám tu všetko svieti. Nemáte síce v tomto aute konkrétne ten Ježiš, ja som fakt nejedol pol dňa a cítim, že mi to neodpaluje úplne dobre. Nemáte tu tie diody na strope, Starlight, to je to, čo som hľadal, Starlight, nevedel som si na to spomenúť, ale máte takéto krásne osvietenie diodové všade po bokoch. A aj to je výhoda teraz toho, že si robíme toto krátke videjko v tme, alebo vidíte, ako to nádherne svieti. Máte to takto vpredu, vzadu. A vidíte, že má to taký ako keby random vzor, že tu máte takéto malé bodky, tu je sem tam bodka, tu máte nejaké dlhšie a tak, ale keď sa na to pozriete z diaľky, tak vidíte, že to nie je úplne náhodné, ale že sa ten vzor opakuje a je ešte takto do strany, ako keby nasmerovaný, že vlastne týmto smerom je to viac rozprsknuté takto a týmto smerom to je viac rozprsknuté takto a týmto smerom takto a že vlastne je to ako keby taký efekt, ako keby ste nejakým zo štecom ofrkali tie dvere, čo je podľa mňa úplne brutálne. Potom, tieto sedačky. Ja som v tom aute ešte nesedel, ináč poviem vám pravdu, teraz prvýkrát som ho otvoril a teraz si do neho aj prvýkrát sadnem, takže to som tam len tak vyhodil, aby ste vedeli, že toto, na čo sa teraz dívate, je naozaj prvýkrát. Sedačky. Klasické Rolls-Royce na prvý pohľad, ale zase prídu mi ako to, čo aj naozaj sú, čiže evolúcia toho, čo bolo predtým a vyzerajú veľmi dobre. Predtým, než si do nich sadnem, skontrolujeme klasický stitching a musím povedať, že tuto trošku je také, aha, toto by ste, neviem, možno tak neočakávali vždy v aute za pol milióna. Áno, toto auto stojí pol milióna, základná cena je síce 420 tisíc, ale základné takéto auto nenájdete nikde. Takže pol milióna minimálne plus výbavou, 585 koní, 900 Nm krútia, komplet elektrické auto. To som asi nepovedal, dúfam, že to všetci viete, toto je nový elektrický model. A teda v aute za pol milióna, neviem, či by ste očakávali takúto maličku chybičku. Is this okay? Half a million dollar car? What's wrong with it? It's a little crooked. The stitching. Away, but it's crooked. It's okay. Call Germany if you're okay. Takže našiel som tam jednu chybičku, jak vravím, ale to proste človek musí brať z rezervou proste. Stále je to brutalita. Celý aj tento bok tejto sedačky, všetko vidíte, tu sa vám zalamuje tá sedačka, všetko, ale všetko je potiahnuté komplet kožou, jemnunkou, všetko. Takáto línia sem a dvojfarebná sedačka, ventilované, vyhrievané, masážne, nastaviteľné. A teraz si do nich prvýkrát sadnem, ale predtým robím ešte jednu vec a skontrolujeme, či tu máme naozaj Rolls koberec, hrubý a tučný. A musím povedať, že je pekný, huňatý, ako vidíte. A teraz zabodím do neho prst a vošiel mi až po jeden článok, čiže taký huňatý ten koberec je. Musím ale povedať, čo som teraz postrel, že
mám z neho taký trochu syntetický pocit, viac syntetický než trebárs v predošlých Rollsoch. Takže je to trošku také syntetické, no, ale je to veľmi fajné a hrubé. A tu máme potom samozrejme ešte dážnik. Pre tých, čo nevedia, povinnosťou v každom Rollse musí byť klasický Rollsovský dážnik. Takže teraz do autíčka sadnem. A sedí sa tu v pohode. Nie je to nič iné, než čo by ste čakali u iných Rollsov. Musím povedať, že aj ten design tej palubovky je taký, že keď som videl pár fotiek tohoto auta, tak som si nebol istý, či sa dívam na Ghost, alebo už sedíme v tom Spectre. Lebo bolo to dosť také, že to človeka mylilo ako keby. Neviem, koľko z vás poznajú interiéry Rollsov, ale proste je to také, že fakt si človek nie je istý, či sedí v novom aute, alebo v jazdenom aute. Tieto knoflíky, to je všetko rovnaké, toto je celé rovnaké, jak aj v Ghostoch. Čiže tu zvnútra to auto nie je nijak diametrálne odlišné od Cullinanu, Phantoma, Ghosta. Proste vyzerá to dosť podobne, ba priam až úplne rovnako. Teraz som sa do toho auta zavrel a neviem, prečo sedím na mieste spolujazdca, keď tu si to ani nebudem môcť zapnúť, toto auto. Tak ja sa budem asi musieť presunúť na druhú stranu, ale teraz proste z tohoto pohľadu, aký je môj postreh prvotný. Ten prvotný postreh je, ja mám 193 cm, teraz mám 103 kg alebo koľko, dosť veľa miesta na hlavu stále, dosť veľa miesta na laktia, na šírku, a je tu aj taký pach určitý vo vzduchu, cítite tú kožu, ale nie je to taký pach, na aký ste boli zvyknutí od tých starších aut, kde napríklad aj teraz, čo sme zobrali tú E34 M5-ku, tak tam ste cítili normálne ešte po tých 30 rokoch, keď vodíte dnu, úplne taký závan, takú arómu nejakú vo vzduchu, kdežto tuto necítite. Ale vonia to novotou. A viete čo? Mňa teraz zaujíma jedna vec, alebo vlastne to, ako som povedal, tu v podstate vnútri nie je nič iné, než vo všetkých iných Rollsoch, hej. Vzadu to máte nejakú prehrádku, hento, tamto, toto všetko, to sú presne klasické, rovnaké, rollsácké všetko veci. Ale ja chcem, aby sa nám to naštartovalo, aby sa nám tu pekne všetky displeje rozsvietili, a takisto chcem vyskúšať, koľko je miesta vzadu. Lebo ma to zaujíma, či sa dozadu vojdem do toho auta. Ja myslím si, že by som sa tu možno aj vojsť mohol, pretože tu vyzerá, že tu je docela dosť miesta. Docela dosť miesta, a hlavne tým, že toto je Rolls a má tie samovražedné dvere, ktoré sa otvárajú opačným smerom, tak prístup dozadu aj do tej sedečky je veľmi taký veľmi príjemný a jednoduchý. Nerozumiem, prečo nám to auto ožilo, lebo ja mám kľúč celý čas pri sebe. Na chvíľu sa vypne, potom sa zapne, teraz sa zazaplo, predtým, jak som bol, sa vyplo. Vieš. A pozrite sa ešte na toto. Potiahnete tú pačku a dvere sa otvárajú. Dobre, čo? Dobre, čo? Gangstri. Je niečo proste veľmi brutálneho na tých samovražedných dverách. Pozrite sa, jak to vyzerá. Pozrite sa, jak to vyzerá. Povedzte mi vy, pasuje ten interiér do tohto čierneho auta, alebo by ste si tam radšej predstavili nejaký iný interiér? Za mňa, zás môj názor, nebola by to moja prvá voľba, ale musím povedať, že takto, keď sa aj dívam na ten displej, tak mi to tak ako keby nejak pasuje krásne k tomu auto, lebo toto má taký kontrast, hej, tá čierna s tou svetlou, a teraz toto je čierne s tou svetlou, ale má to taký trošku ten modrý nádych, a je to také nejaké proste, je to také nejaké docela dobré, no. A je to také mindfuck trošku, jak vidíte, že tie dvere sú otvorené úplne na druhú stranu. Takže idem ja teraz dnu. A viete, čo si ešte musíme urobiť? Otvoriť si kapotu predsa, pretože to je elektrické auto. A ja absolútne netuším,
čo je pod touto kapotou. Ako viete, pozreli sme sa na ňu už predtým a vyzerá brutálne. Ale čo pod ňou je? Čo pod ňou je? Vie niekto? Skúste napísať. No, ale kapota sa nám otvára kde? Tu. Dvakrát, ako na BMWčku, raz a dva. Už ju máme odškírenú. Ty vole. Čo pod ňou bude? Čo pod ňou bude? Čo pod ňou bude? Tu sa nám figurka z Spirit of Ecstasy strčila dole. Čo bude pod touto kapotou? No. Ako... Musím teraz úprimne povedať, že neviem, čo som čakal. V podstate nečakal som nič, lebo vedel som, že motor tu asi nebude. Ale úprimne poviem, že nečakal som, že otvorím a bude tu takéto plechy nejaké. A vlastne je to... Ako vidíte, je to jeden plech dokonca. Je to nejaký jeden hliníkový kryt, ktorý neviem, dá sa to otvoriť? Ja mám pocit, že sa to dá otvoriť, ale som tu sám. Nechce sa mi to otvárať samému. Neviem, vyzerá ako nejaká baterka, servomotory. Takže to si necháme na neskôr, nebudem to ja teraz sám, lebo v jednej ruke mám telefón a v druhej proste... Z druhou sám to nechcem, nechcem, aby to nejak vyskočilo. Je to kovové, má to ostrú hranu a nechcem tu niečo poškrábať. Aj keď... No je to nejaký kryt, ktorý sa dá dať dole. Vyzerá to jak taký brúsený hliník nejaký. A inak to vyzerá zase klasicky, docela rolsacky, ale aha, to už poznám z iných elektrických aut, oranžové kábliky a tak ďalej. Takže asi tu sa bude diať tá všetká magia pod tým, ale ako vidíte, pod kapotou elektrického Rollsu je toto tu, takéto prkno. Takže kapotu si zavrieme. Verím sa, takto si budete zatiahnuť tuto, prostý cez dieru. Krásne. A kryt sa vám zavrie. Kamera. Parkovacie senzory. Radarová nejaká kamera, či čo to je. Zaujímavé. A ešte teraz vlastne, keď sa na to tak kúkam, tak si všímam, že celkom sa mi páči táto malá odtrhová hrana, ktorá je ako taký mini spoiler. Zaujímavé. Zaujímavé. Vidíte ten spoilerik spodný? Taký malý. Dáva to tomu taký trošku malý taký look. A inač teraz odtiaľto ma napadla jedna vec a budem asi potrebovať vašu pomoc, lebo budete mi musieť povedať, či mi šibe, alebo či to tam vidíte aj vy, alebo či dokonca to aj z konštrukčného hľadiska tak nejak je. Ale pozrite sa tu na toto. A povedz si mi, čo vám to pripomína. Pohľad odtiaľto. Čo vám to pripomína? Ja vám dám ešte 3 sekundy na to, aby ste mi povedali, čo vám toto pripomína a či tam vidíte to, čo tam vidím aj ja. Lebo ja tam vidím. Raz, dva, tri. Novú sedmu. Nevyzerá to jak nová sedma? Ešte aj ten tvar tej kapoty, aj tá výška. A proste toto tu mi strašne sa podobá na sedmu novú, ktorá síce nemá tento ledkový pás hore, ale má tu ešte také väčšie dvojsvetlo. Ale teraz ma napadlo, hlavne keď sa takto odtiaľto dívam na ten predok, že úplne mám z neho taký vibe novej sedmy. A neviem ani posúdiť, či to je dobre, alebo to je zle. Vidíte to tam aj vy? Povedzte mi, čo si myslíte. Interiér, tu máme elektrický displej, jak vidíte, tak toto vyzerá. No ja som povedal, že skúsime ísť dozadu, aby sme sa pozreli na to, či tam máme miesto, takže odklopíme si sedačku týmto, celá sa nám teraz posúva pomaličky dopredu, jak vidíte. Hej. Toto musím povedať, že sa tvári ako kov, ale je to docela teplé a neviem vám úplne povedať na 100%, aj to znie ako kov. Asi to bude kov. To je taký nejaký jemný kovík. Toto...
bude na posúvanie sedačky, to som nevedel a som myslel som, že to je na niečo iné. No a idem si sadnúť teda dozadu, aby sme videli, koľko máme miesta na hlavu. Miesta na hlavu máme dosť. Zavriem sedačku. Sedačka sa nám teraz posúva späť, dotkne sa mi kolien, alebo sa mi nedotkne kolien. Neviem, či to auto asi nebude mať žiadne senzory nikde, ale pozrite sa. Sedím vzadu. Close the door for a moment. Close the... Som teraz zavretý v tomto aute, tuto vzadu. Takto vyzerá interiér. Pekne svieti. Musím povedať, takto zo zadu mi trošku pripomína Bentley. Tieto boky takto svietia. Miesta tu mám dosť. Ak by som sa mal napríklad opýtať samého seba, či by som tu vedel straviť trip niekde do Vegas, tak odpoveď je taká, že teraz si myslím, že asi áno, lebo viem si aj nohy ako keby takto podsunúť pod prednú sedačku a trošku si uvoľniť kolena. A ako vravím, mám 193 cm a extrémne dlhé ruky aj nohy. Takže je to dosť veľké auto fyzicky. Dosť veľké auto. Neviem, do akej miery im to, že je to elektrické auto, umožnilo konštrukčne tu taký priestor dnu dať, ale je to veľké auto, koža je všade. Takže čo robíme teraz je, že ukázali sme si tento prvý pohľad na toto autíčko. Za mňa môj názor... Je to elektrický Rolls, no ako je to proste elektrický Rolls. Vonia to ako Rolls, vyzerá to ako nové dobe Rollsy, presne tá koža je všade jak v Rollsoch. A je to elektrické. Má to 575 koní, má to 900 krúťak. A to znamená len jediné, že to nasledujúce video bude musieť byť to, že si urobíme normálne klasický komplet kožený zostrihaný test tohoto auta a jazdu nejakú. Napíšte mi teda v komente, čo si vymyslíte, či máte nejaké postrehy alebo máte niečo, čo by ste chceli vedieť. Dali by ste 500 000 za takéto auto? Dali by ste 500 000 radšej za Ghosta alebo Fantoma alebo Cullinan alebo toto? Alebo by ste dali 500 000 za niečo úplne iné? Napíšte mi, pretože ma to zaujíma. A ešte raz, som veľmi vďačný za všetky narodeninové priania. Prekročili sme 150 000 na Instagrame a skoro 160 000 máme už teraz na YouTube. A merch sa predáva veľmi dobre. Ja som teraz zaradil strašne veľa nových artiklov. Aj teraz ešte pred Vianocami pôjdu nové veci do predaja. Takže všetko sa hýbe vpred krásne a ja som za to vďačný, lebo bez vás by to nešlo a bez vás by som takisto tieto videá nerobil, pretože ja robím tieto videá, pretože sa vám páčia. Tak mi teda povedzte, či sa vám naozaj páčia a čo máme robiť ďalej. Zaujíma ma to, pretože kanál sa vyvíja so všetkými našimi podnetmi spoločne. Takže ja sa z tohto spektru, takéhoto osvetielkovaného, lúčim. Trošku mi tu chýba ten strop, by som čakal, že tu bude. Ale ako vrajem, ja sa lúčim. No a uvidíme sa v ďalšom videu, takže skontrolujte linky v popise. Na Hero Hero je bonusový materiál. Na Dzigo Dzigo sú tabletky oproti ukľudneniu. No a my sa ako vždy uvidíme v ďalšom videu, tak zatím koža sa lúči. Čau!